Kto by nepoznal imelo biele? Je to parazitická rastlina, ktorá sa vyskytuje bežne na stromoch. Akurát dnes, keď som robil na záhrade, ja som orezával napadnuté konáre, tak som využil a zobral som si aj toto imelo. Je to totižto aj liečivá bylina. Imelo je toxické, ale len jeho biele plody, tie guličky. Samotné listy a stonky toxické nie sú, takže sa môžu bežne využívať na liečivé účinky, či už na čaj alebo tinktúru, prípadne nejaký macerát. V minulosti sa imelo používalo aj na liečbu otravného chrápania. Odporúča sa takisto ľuďom, ktorí trpia epilepsiou alebo majú diabetes, prípadne žltačku. Je dobrý na tlak, na vyrovnávanie tlaku. Pokiaľ máte nízky tlak, tak vám ho zvýši. V prípade, ak máte tlak vysoký, tak vám ho zase naopak zníži. Posilňuje kosti zuby, tlmí bolesti hlavy, zlepšuje krvný obeh. Používal sa proti vapenáteniu ciev a je to tiež aj prostriedok na zastavenie krvácania, napríklad z pľúc alebo čriev. Upravuje menštruačné ťažkosti, vyvoláva kontrakcie, takže tehotné ženy by sa ho mali vyvarovať, rovnako aj kojacie ženy. Zároveň však zastavuje popôrodné krvácanie, takže na tú liečbu po pôrode je vhodný. Netreba však zabúdať, že imelo je vo vysokých dávkach veľmi toxický, takže treba dodržiavať dávky a neprekračovať denný odporúčaný príjem. Zároveň netreba zabúdať, že keďže je imelo cudzopasná parazitická rastlinka, tak sa živí vlastne stromom, na ktorým rastie. Preto prijíma všetky kvalitné, ale aj tie nekvalitné látky. Takže pokiaľ si zoberiete imelo zo stromu na záhrade, tak bude pravdepodobne to imelo zdravšie, než keby ste si ho zobrali zo stromu, ktorý rastie niekde pri ceste alebo na skladke toxického odpadu. Samotné listky si potom už iba trošku nakrájam a dám sušiť a vyrobím si aj tinktúru. Na prípravu čaju 1 lyžičku čerstvého alebo sušeného imela, zaliať 3 decami vody, nechajte luhovať 20 až 30 minút a potom môžete scediť. Pri príprave tinktúry postupujeme nasledovným spôsobom. Na drobno nakrájané lístky imela vložíme do nejakej fľaštičky, ktorú zalejeme silným alkoholom, ideálne nejakým konzumným liehom. A počkáme 8 týždňov. Z času na čas to pretrepeme. Po 8 týždňoch to scedíme cez nejakú gázu a potom to uzavrieme do tmavej nádobky, tmavej fľaštičky a odložíme to niekde do špajza alebo niekde do skrine. Odporúčané dávkovanie je 20 kvapiek 2-krát denne. Dávku neprekračovať.